Čičmany s unikátnou ornamentalizáciou stavieb a odevu sa do povedomia dostávajú koncom 19. a začiatkom 20. storočia. Najstarším obrazovým záznamom lokálnej formy čičmianského odevu je akvarel Jozefa Mánesa z roku 1854. Zachytáva postavu Márie Kurincovej z Valašskej Belej, obce, ktorá spolu s Čičmanmi a ďalšími obcami tvorili spoločnú krojovú oblasť. No skutočným objaviteľom etnograficky vzácnej lokality Čičmian bol predovšetkým architekt Dušan Jurkovič, ktorý bol protagonistom architektonickej časti expozície a zároveň projektantom repliky čičmianského gazdovstva s poschodovým domom na národopisnej výstave Československej v Prahe v roku 1895. Do života obyvateľov a fyzického prostredia obce zničujúco zasiahli tri požiare. Po druhom požiari v roku 1921 sa do obnovy vypáleného dolného konca dediny so zanietením pustil práve Dušan Jurkovič. Z jeho podnetu na zhorenisku, ktorého výstava bola ukončená v roku 1927, opäť vyrástlo 66 pomalovaných dreveníc. V roku 1977 boli Čičmany vyhlásené za pamiatkovú rezerváciu. Hoci sa nástenná malba sporadicky objavovala na drevených zrubových domov aj v iných oblastiach Slovenska, na Kysuciach, v podtatranských obciach, na Spiši a dokladajú ju aj záznamy z Moravy, Polska či Ukrajiny, čičmianske malby v porovnaniach s nimi jednoznačne vynikajú. Začiatok vyzdobovania vonkajších stien súvisí podľa českého etnografa Vilema Pražáka so snahou ochrániť svoje domy pred vlhkosťou. V súvislých plochách sa najskôr natierali, bielili najviac namáhané miesta stien domu ako rohy, spodné časti pri základoch domu, ostenia dverí a okien. Okraje ploch sa postupne začali nenápadne zdobiť, lemovať veľmi jednoduchými geometrickými motívmi, vlnovkami, ležatými krížmi, trojcípými listami, zákrutkami, cikcakovitými líniami usporiadanými do horizontálnych a vertikálnych pásov. Každý malovaný vzor na domoch má svoj názov, ktorý je odvodený z čičmianskej výšivky, napríklad baranie rožky, vykrútky, rytky, okrúhle kvietky, srdcka, perá, pánence, pohárce, kohúty, divé kľučky, cestičky a podobne. Ak porovnáme ornament malovaný na domoch s ornamentom vyšívaným na textile, príbuznosť kresby oboch udrie do očí na prvý pohľad. Tvorivosť dedinských žien vyústila do lokálneho výzdobného štýlu, ktorý spájal okrem obyvateľov Čičmian aj ďalšie blízko susediace obce v Strážovských horách, Zliechov, Košecké rovné, Gápeľ, Valašskú Belú, Dolnú Porubu, Čavoj a Temeš. Podľa detailov odevu a vyšívaných ornamentov sa ale na prvý pohľad dalo identifikovať, z akej oblasti, z ktorej dediny človek pochádza. Až do polovice 20. storočia vedeli v Čičmanoch vyšívať všetky ženy. Ale ja tu zbytočne budem mudrovať o niečom, o čom tu vedia povedať viacej povolanejší. Pozývam preto na pódium skupinu žien z Čičmian, aby nám predviedli a popísali svoje dielo. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som to troška popravila, že sú tu aj dvaja chlapi. Teda. Tak ak dovolíte, by som predstavila čičmianský kroj, tak ako bolo spomenuté. Motívy na našich dreveniciach vychádzajú z čičmianskej výšivky. Čičmianský ľudový odev, myslím si, že verejnosti nemusíme až tak predstavovať, je známy. Je známy svojou náročnou technikou, farebnou výšivkou a osobitosťou. Čičmianský ženský kroj, tieto dva farebné sú namiešano, jeden je na žlto.
tak ako tu predrečník spomenul pár vzorov, môžeme vidieť aj tie, ktoré sa nachádzajú na dreveniciach. Napríklad tam sú hviezdy, okná, náročná výšivka, ktorá je založená na čítaní nití, sa volá vyrezávanie, pohárce, spájané srdcká, práve motív srdcká a aj zvierací motív sa vyskytuje často na čičmianskom kroji. V strede vidíme ženský kroj na žltom, sú to kohúty, tam, ktoré končí, výšivka sa nazýva strapáče, rukavce zdobí vzor na pohárce. Ďalší kroj sú pávy, vzor pávy a kalichy. Ďalej rukavce zdobia spájané srdcka. Ja by som poprosila chlapcov, čičmianská výšivka, tak ako sme tu už počuli, vlastne je dokladom tej majstrovskej zručnosti a umu estetického cítenia, ktoré nám naši predkovia zanechali. Sú to naše klenoty. Že pánska košela mužská je dominantou mužského kroja, tam je takisto motív na pohárce a tu vidíme motív spájané srdcka. Ďalej mužský odev doplňajú klasické krpce, ponožky, ktoré sa volajú kopica. Takže dúfam, že troška sme predstavili náš kroj. Ďakujem. Dámy a páni, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky na základe odporúčania odbornej komisie zapisuje prvok čičmanské ornamenty do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Odborná komisia konštatovala, že čičmanské ornamenty majú v historicko-kultúrnej tradícii Slovenska významné miesto a vstúpili do širšieho povedomia ako národno-reprezentatívny prvok. Výzdoba čičmanských domov sa inšpiruje v bohatej tradícii miestnej výšivky s geometrickým vzorom tzv. Žilinského šitia. Aj keď čičmanský ornament nie je až takým ojedinelým a jedinečným kultúrnym prejavom výtvarného cítenia v rámci celej krajiny, v Čičmanoch dosiahol vysokú úroveň výtvarnej štilizácie, ktorá sa v takej kompaktnej podobe nezachovala v žiadnej obci na Slovensku. Vyhlásenie časti obce v roku 1977 za pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry
i záujem súčasných obyvateľov o tento prvok kultúrnej histórie vytvárajú predpoklady pre jeho ďalšie pretrvávanie. Prosím teraz zástupkyňu predkladateľa návrhu, starostku obce Čičmany, Natáliu Dubnicajovú, aby prišla prevziať osvedčenie o zápise. Zároveň prosím ministra kultúry Slovenskej republiky Mareka Maďariča, aby odovzdal osvedčenie a podpísal dokument o zápise. Vážený pán minister, vážené dámy, vážení páni, som veľmi hrdá ako zástupca obce Čičmany, že prvok Čičmanské ornamenty je zapísaný ako prvok nehmotného do zoznamu reprezentatívneho nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Je to veľkou poctou aj pre našich predkov, ktorí nám takúto nádheru zanechali, nielen v krojoch, ale aj v našich dreviniciach. A je to zároveň aj záväzkom pre nás, aby sme naďalej uchovávali čistotu tohto nášho ľudového kultúrneho dedičstva. Na záver by som vám pripomenula, čo som možno troška zabudla pri krojoch, že čičmianske ornamenty sa stali aj inšpiráciou pre kolekciu oblečenia slovenských olympionikov a čičmianske vzory zdobili, teda oblečenie olympionikov. A takisto, ak sledujete reláciu Milujem Slovensko, tak v pozadí sú čičmianske ornamenty. Takže je to dôkazom tiež ich nadčasovosti a unikátnosti. Ďakujem.